Rozdiel medzi CBD a CBDC. To prvé pozná každý, a o tom druhom skoro nikto nič nepočul. Prvé CBD je výťažok z marihuany, tzv. Kanabidol, a to druhé CBDC je vlastne digitálna mena Európskej centrálnej banky. V prvom rade si nesmieme myliť digitálnu menu Európskej centrálnej banky s kryptomenami. Je to úplne odlišná technológia, úplne iným spôsobom to bude fungovať. Čo si ale pod CBDC predstaviť naozaj máme? V tej konečnej fáze, že budeme mať všetci účet v Európskej centrálnej banke a tým pádom zvyšné banky budú dosť nepodstatné. Ak vychádzam z toho, že tá digitálna mena a jej konečná fáza, jak to má byť zavedená, je, že už nebude žiadna hotovosť, tak výhoda digitálnej meny je, že nebudeme musieť tlačiť žiadnu hotovosť a že nebudeme spotrebovať žiaden materiál, žiadnu prírodu. Druhá vec je, že to bude pohodlné, lebo všetci budeme mať účet iba v jednej jedinej banke. A ak ja pošlem niekomu peniaze, tak za 10 sekúnd ich má u seba na účte, lebo máme rovnakú banku. Peniaze sa nám tým pádom nestratia, lebo ich nevytratíme z peňaženky, nikto nám ich neukradne fyzicky. Budú menšie daňové úniky, lebo hneď, ako sa daň vypočíta, rovno nám ich Európska centrálna banka strhne. A pre obchodníkov to bude výhodné, keďže všetci budeme mať účet v jednej banke, tak ja zaplatím tovar a obchodník rovno dostane peniaze. Nebude tam žiaden časový prestoj. To sú všetko pozitíva digitálnej meny. A to aj nejaké negatíva a pomerne dosť závažné. V prvom rade si predstavme teraz tú situáciu, že už neexistuje hotovosť, aj keď momentálne máme v ústave napísané, že máme právo na hotovosť, ale už Európska centrálna banka napadla toto naše rozhodnutie, že vlastne je tu v rozpore, keďže oni tlačia peniaze, takže to si nemôžeme dovoliť dať, lebo akože nerozhodujeme o tom, koľko peňazí sa napáči, lebo o tom rozhoduje Európska centrálna banka. Ale aj keby Európska centrálna banka v nejakom spore s nami neúspela, tak má stále ďalšie iné možnosti, ako nám tú hotovosť tak znemožniť, aj keď to v ústave máme, že nám povedia, že no dobre, síce máte právo používať hotovosť, ale vy ju fyzicky mať nebudete. A je to jednoduché, stačí, keď pôjdete zaplatiť niečo do banky, vložíte tam peniaze a nové sa už nevydajú. Takže takto postupne sa, či už u obchodníka alebo hoci kde inde, postupne sa stiahne hotovosť z obehu a vlastne darmo máme v ústave napísané, že môžeme ňou platiť, keď fyzicky nie je. Negatíva tej digitálnej meny budú vedieť úplne všetko, kde sme kúpili, čo sme kúpili, ako často to robíme, kde sme posielali peniaze, komu sme posielali peniaze, akým spôsobom, čo sme tam všetko vymýšľali. Takže každý jeden pohyb bude automaticky zaznamenaný. Predstavte si, že pôjdete k lekárovi, dáte si vypísať nejaké lieky, rovno o vás vedia, že aha, tak tento liek sa používa na tieto 3 rôzne choroby, tak asi jednu z týchto chorôb máš. Hej. To znamená, že automaticky vedia o nás tieto informácie a s týmito informáciami sa už teraz aj obchoduje, takže toto bude raj pre takých, čo teda chcú o vás vedieť úplne všetko. Ďalšie negatívum to má, a zase nemusíme chodiť veľmi ďaleko, zoberte si iba v Grécku, keď bola kríza v 2008-2007, a keď vám tam v banke dovolili vyberať maximálne 100 eur denne, a tu toto bude úplne jednoduché, keďže všetko spravuje centrálna banka, nastavia vám limit, že maximálne toľko to môžete za deň minúť, alebo vybrať vlastne už nie, lebo hotovosť nebude. Takže môžete maximálne minúť 100 eur, tak minúte maximálne 100 eur vyriešené, môžete sa aj na hlavu postaviť, že keby ste potrebovali 105, tak vám to bohužiaľ nepôjde, lebo bude nastavený celoplošný limit pre každého. Zoberte si, že v Kanade, teraz sa to stalo nedávno, keď protestovali tí kamionisti, tak im jednoducho zablokovali účty. A pri digitálnej mene je to úplne jednoduché, urobia iba jeden stisk gombíka proste a hotovosť nie je, takže a už ani nezaplatíte, lebo vám zablokovali akurát účet. V Číne toto už funguje, ten kreditný systém. Ak sa nesprávate spoločensky tak, ako si to v tej danej chvíli nejaká politická situácia od vás žiada, automaticky vám zablokujú účet, obmedzia vám služby, čiže to funguje normálne, tam funguje ten sociálny kreditný systém. Takže ak šúcham nohami a poslúcham, tak mi dovolia míňať, a keď nešúcham tak, jak si oni predstavujú, tak napríklad moje deti nebudú môcť chodiť do školy, nebudú môcť študovať za lekára, lebo môžu študovať maximálne tak za roľníka, napríklad proste. A pri digitálnej mene vedia všetko obmedzovať, že nezaplatím na tej škole, nezaplatím hento, nezaplatím tamto, proste neprejde mi proste platba. Ďalšia vec je kontrola spotreby, keď si štát povie, že no dobre, my sme si už vykúrili byt na 18,5 stupňa, ale bola dohoda, že to bude iba na 18 stupňov,
tak nech sa páči, nezabijeme vás samozrejme, ale rovno vám strhneme špeciálnu daň za prekúrenie, hej, napríklad niečoho. Alebo si poviete, že dobre, tak chcem teraz ísť navštíviť kamaráta do Košíc a bývam v Bratislave, tak potrebujem asi 2-krát po ceste natankovať a potom možno 1,5-krát naspäť ešte. Tak automaticky povedať, no ale vy ste už natankovali dneska už 2 plné nádrže, stačilo. Není šanca, proste máte strašne veľkú uhlíkovú stopu, proste ďalej vám to nezoberie. Môžu sa rozhodnúť, že vám iba dovolia, že čo môžete presne iba kupovať. Takže vy keď nakupujete radi napríklad v Bille alebo v Lidli, tak vám povedia, že nie, vy budete nakupovať jedine v Tesku. Hej, alebo keď máte nejaké, že do Rakúska alebo niekam do Maďarska, do Poľska sa radi odbehnete, proste povedia, že nie, vaše eurá platia len tu geograficky ohraničenie na Slovensku. Alebo si povedia, že pôjdete do zahraničia, a napríklad do Turecka a poviete, že no ale v Turecku nie, bohužiaľ, lebo eurá môžete meniť len v Európskej únii. A keď si budete chcieť za tie eurá na Slovensku napríklad zameniť za turecké líry, tak vám povedia, že no a maximálne toľko to vám zameníme. A ďalšia vec, čo vám tam vedia do toho zahrnúť, je napríklad, že vám môžu zaviesť minusové úroky na bežných účtoch. Takže všetky peniaze aj tak už budú v bankách a oni si teraz zhodnú, že potrebujeme peniaze odtiaľ vyzbierať, tak vám dáme minusový úrok, hej, za to, že ich nemínate a automaticky vlastne sa vám budú strhávať poplatky za to, že nemíňate peniaze. Alebo vám môžu vás donútiť minúť tie peniaze s tým, že vám dajú časový limit na to, dokedy ich môžete minúť. Tak vám povedia, že napríklad týchto 1000 eur môžete minúť do konca tohto týždňa. Ak ich neminiete, tak vám to prepadne. Ďalšia nevýhoda je, že to bude žrať strašne veľa energie. Teraz si len predstavte, všetky tie pohyby sa niekde musia ukladať, všetky tie úložiska, všetko to spotrebováva energiu. Stačí, keď vypadne internet na chvíľočku, proste na 2 dní, žiadnu hotovosť nemáte, takže nikto vám nevypomôže, proste tak budete musieť mať nejaké zásoby doma. Keď nemáte, tak proste si nič nekúpite, lebo internet nefunguje. A keďže vieme, ako to všetko dokáže byť zabezpečené, tak hackeri budú mať raj, lebo dneska hacknúť hociakú štátnu službu je malina podľa mňa do 2 dní. To znamená, že všetky tie informácie budú k dispozícii. Keď nás budú chcieť, tak nás takto enterom vymažú proste, že vlastne aj neexistujeme a môžeme sa ísť súdiť pri dnešnej rýchlosti našich súdov, tak sa aj možno aj nedožijeme rozsudku. Takže ja vidím takýmto spôsobom digitálnu menu. Má to aj nejaké svoje pozitíva, ale podľa mňa úplne zanedbateľné, oproti tomu, že aké nevýhody to pre nás ako bežných občanov donesie. A jediné, čo môžeme urobiť momentálne, je, že pôjdeme si zahlasovať pekne v eurovoľbách, vzdelávajme sa, zoberme si život do vlastných rúk.